Hej, takže čaute, tu s vami opäť Haver a vítam vás pri mojom novom videu a toto video je 25 faktov o mne, ale zaradím to do novej série a tá séria sa bude volať Fakty a budú tam rôzne fakty, či už o rôznych firmách, stránkach, ja neviem ešte o čom, aj o mne. Nebudú to vždy 25 faktov, môže to byť aj 5 faktov, aj 4 fakty, aj neviem koľko faktov, takže dneska bez copíka. No takže vrhnime sa na to. Prvý fakt, mám 13 rokov. To ste už mohli vedieť, toľko k tomu. Druhý fakt, moje pravé meno je Samuel Halás. A proste tak. Na treťom mieste, po tretie, bývam v meste Šala, ale ja bývam v mestskej časti Veča. Takže štvrtý fakt, čím natáčaš? Natáčam teraz, mohli ste si všimnúť lepšiu kvalitu, no teraz natáčam mojou novou prcadlovkou. Proste, je to, počkajte. Je to dobre nie. Proste je to Nikon P520. Vy to síce asi dobre nevidíte. No ale proste je to Nikon Coolpix P520. A okrem toho natáčam na môj telefón Samsung Galaxy A3. Takže 5. fakt, viem hrať na gitaru. 6. fakt, zbieram také tie na plechovkách, čo viete, čo sú, čím sa otvára plechovka. Ale napríklad od piva, tak. No tak ten vrch zbieram, no určite viete, čo myslím. 7. fakt, rád nosím rôzne košele, voľné trička a jasne, že kraťase. Ale napríklad nenád nosím tie košele, čo sú z tej hnusnej látky. Viete, také tie oblekové. Ale skôr nosím rád také tie, skôr také tie voľné látkové. 8. miesto, chodím na Bernolákovú školu. Vo väčšinou proste. Chodím, 9. fakt, chodím do 7. triedy, ale za 2 mesiace do 8. 10. fakt, chodím na 2 krúžky, no teraz už nechodím, už sa mi skončili, ale chodil som na angličtinu, na gitaru a vlastne gitara a teória, to je jeden krúžok dokopy, takže tak, takže na 2 krúžky. 11. fakt, v izbe mám 2 kvety, jeden je Karol, druhý Ivan, tak, ešte to moje blásky. 12. fakt, vysvečkou by mali byť jednotky, dvojky. Myslím, že by mali byť. Mala byť trojka, ale opravil som si ju, no. Prepáčte, že sa pozriem dole, tu mám pekne ukázané dole veci. Proste to tam mám vytlačené. No, ďalej. 13. Obľúbené jedlo. Moje obľúbené jedlo je pizza, jasné, donaty a jasné, že rezeň, rýža a také tieto, väčšinou mastné a také. Nemám rád zase tie zeleniny vyprážané a také blbosti, viete. 14. Obľúbené pitie, sú to ochutené minerálky, vodu v zásade nepijem, no a ešte rád pijem, ani za Boha ma to teraz nenapadne. Tonik ľúbim, áno. Tonik. 15. fakt, obľúbená činnosť. Moja obľúbená činnosť určite hranie sa na počítači, na mobile a sledovanie videí na YouTube a také rôzne veci. Inak mám predtočené videjká, takže tento týždeň a budúci týždeň by mali výjsť videjka
Počkaj, teraz je nedeľa. Toto video vyjde, malo by ešte dneska výjsť a asi štvrtok alebo piatok vyjde nové video a potom nové video vyjde až týždeň na to, takže teraz mali by vychádzať videjka tak pravidelnejšie, keďže už mám voľno. No a to bolo k tomuto faktu. Tak, 16. fakt, v záľuby mám v hraní na gitare, rôznym stavaním vecí a také blbosti určite aj v hraní a v pozeraní telky. Že by. No, ďalej. 17. fakt, mám 4 zvieratá, všetko sú to psi, ktoré môžete vydávať v iných videách. Inak dneska som tu pri takomto peknom pozadí. No proste sú to 2 Bernardiny, Bichon a Bastard. No vlastne jeden je malý, ten hnedý, toho poznáte. To je, on sa volá Whisky, áno, Whisky. Bielý je Lucy a Bernardini starší, to je ten väčší, to je Baloo a ten menší, aj ten je aj bledší trošku, to je Rocky, to je môj pes. No, ďalej tu máme 18. fakt, neznášam osy, muchy a všetkén tento hmyz, aj včely, ale nie kvôli tomu, že by som sa ich bál, ale kvôli tomu, že sú neskutočne otravné. A takisto aj mravce. 19. fakt, máme bazén, ktorý vám ja ukážem. Alebo, viete čo? Uvidíte ho v nejakých neskorších videjkách, keďže teraz to tu mám pekne na statíve, všetko nastavené. A nechce sa mi to rozoberať, babrať, vidíte? No, proste mám bazén. Ale není to taký ten klasický nafúkovací bazén, ale je to proste bazén, ktorý je v zemi, chápete? Potom, 20. fakt, môj najlepší kamarát je Adam Červeňan, Adam Farkáš. Tibor Naď, Fero, Ferách, Tonky a Kiko. Nemám jedného, že najlepšieho kamaráta, proste BFF, ale mám ich veľa. Potom, 21. Obľúbení youtuberi sú to samozrejme Gogo, Edin, Slážo, Asimister a môj najobľúbenejší, fakt, že najobľúbenejší youtuber je Dušan. Viete, ktorý Dušan. Tí, čo ho nepoznáte, popisku ho nemáte, keď sa mi nechce. Alebo viete čo, keďže toto robím na počítači, tak vám ho tam hodím. No a ešte vám tam hodím aj kanál Feracha a Kika, keďže doteraz som vám ho nikdy nedal, tak teraz vám ho tam dám, môžete sa pozrieť. No a ešte jeden obľúbený youtuber je samozrejme PewDiePie, Viral Brothers, Mad Bros, Evžu, Peťan, kto je ešte taký, mňa to teraz nenapadne, ale je samozrejme rôzni americkí youtuberi, ktorých dosť možno, že nepoznáte, a mám tam ešte zo pár takých menších youtuberov, ktorých tiež nepoznáte. Obľúbená značka oblečenia je Krop, aj toto tričko je Krop, všetko je Krop, botasky mám Krop, všetko mám Krop. Proste je to kvalitná a lacná značka, čo vám poviem, a pohodlná. Ďalej máme obľúbený seriál, je Top Gear, a nie, nepozerám, what the fuck teraz, čo som povedal, neviem, to som nemal v scenári, no proste Top Gear, na Discovery napríklad mám rád, ako sa to robí, akože vyrába, a ešte Vytunuj mi Fáro mám rád, a samozrejme Simpsonovcov. Dramatická pauza. Dobre, a teraz 24. fakt, obľúbený film. Obľúbený film je tiež takisto jak kamarátov. Nemám nejaký najobľúbenejší film, ale proste vymenujem vám asi 10 mojich najobľúbenejších filmov. Svetová válka Z, Warcraft, potom všetky zombie filmy,
Takže napríklad Zombieland, Ja legenda, potom to je Čepy, to je taký ten robot. Potom ešte jeden z mojich sú všetky komédie. Ešte aj Matroš, ten neviem, či poznáte ten film Matroš. Potom jasné, že Avenger, všetky Marvelovky, Deadpool, aj keď som ešte Deadpool nevidela, už to je dopredu môj obľúbený film. A to by bolo k 24. faktu. A posledný 25. fakt je obľúbená stránka. Moja obľúbená stránka je YouTube, Facebook, nejaké stránky, kde sa dajú hry pozerať, určite Google. Rád si prezerám Bazoš a tieto veci, proste tam si rád prezerám veci. A fúha. No a také ešte to sú moje obľúbené stránky. Ešte moja obľúbená stránka, a neviem, či by vás to bavilo, ale mňa to proste baví robiť non-stop. Poznáte tú stránku Nukemap, čo už som hral. Máte to tam medzi videami. To je moje jedno z najobľúbenejších. A potom ešte jasne, že Agario. A neviem, či ste si to mysleli, a proste mňa Sliterio. Proste to je úplná hovadina podľa mňa. Viem, že to hrá viac ľudí ako Agario, keďže to je novšie. Ale proste Sliterio to je úplná hovadina podľa mňa. No a to by bolo pre toto videjko všetko. Ja sa s vami lúčim a majte sa. Teda počkať, ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte like. Určite odoberajte tento kanál, komentujte a môžete mi napísať do komentáru návrhy na ďalšie videá, na ďalšie fakty. A môžete písať aj otázky na Ask, čo už jedno video som dal, ale nezozbieralo sa dosť otázok. Vlastne ja už som Ask robil, sa mi zdá. Počkajte, ja sa pozriem. Teraz fakt neviem, či som už robil Ask. No takže pozriem sa. Ale ja akože fakt teraz ma nenapadne, či som ho už robil. Tento telefón je spomalený, chápeš, spomalený. No konečne. Takže moje videjka. Ask som ešte nerobil, ale tak napíšte nejaké otázky. Preto som nevedel, lebo už som jeden akt natočil, ale nejak záhadne mi to videjko zmizlo, takže to boli také trápne, náhodne vygenerované otázky. No a proste preto to videjko je to všetko a majte sa!